Miroslav Válek, ako sa Kubo stratil? Je to pravda? Je to fakt? Je to sveto, svete tak. Koncom zimy, v lete, 15. septembra, je to príliš vážne, aby to bola hra. Presne o polnoci, slnko lialo, len tak hrmelo. Kubo zobudil sa, Kubo prestal chrápať, Kubo dostal nápad. Jednoduchšie, Kubovi zachcelo sa zdravých hrušiek. Išiel do záhrady, vyliezol na ten orech a bol pyšný, že natrhal 4 kilá višní. Vyliezol na ten orech, pravím pravdu holú, ale ako dolu. Ešte šťastie, že spomenul si na rebrík. Zabehol poň, oprel pod jabloň, hľadí, hľadí, robí krik. Haló, je niekto na tom strome? Nik. Kubo sedí na tráve, premýšľa o 106. Keďže nie som na strome, nemôžem z neho zliesť. Je to jednoduché, je to tak. Áno, áno, keďže nemôžem z neho zliesť, musím zostať na ňom. Je to fakt, je to rozumné, platí. A tak sa Kubo stratil.